pýtajte na spiši. Na sa vyši. Vítajte na spiši. Na sa vyši. Spíš sa ríš, spíš ste podražení. Pozri sa, kde si, tu máš to napísané, že Lipany, vidíš? Lipany. A few moments later. Je toto možné? On nohavice rozopnuté a... Má vadenom. Tak jo. Nebezpečné. Nebezpečné, no. To bude také, že... Asi to bude.